Vítajte pri našom ďalšom videu. Ako vidíte, môžem sa nachádzať na stanici Vyšehrad na linke C. A dneska je téma na natáčanie to, že najtemnejšie i najstrašidelnejšie stanice pražského metra. A prečo sa nachádzam práve na stanici Vyšehrad? No preto, lebo ona je považovaná jedna z tých najtemnejších, pretože tu sú také všelijaké legendy, že čo sa stalo na Husovskom moste, že sú tu duchovia a také. A proste v noci, keď tu akože nikto väčšinou nebýva, hej, tak nejak o 10. hodine, o 11. tak tá stanica pôsobí veľmi temno. A legendu o tejto stanici vám dávam do popisu videa a potom si určite prečítajte. A my sa teraz ideme presunúť na ďalšiu stanicu, temnejšiu na linke C, Kačerov. Takže povedal som, že ideme na Kačerov, lebo je to ďalšia najtemnejšia aj najstrašidelnejšia stanica v pražskom metre, ale zastavil som sa na stanici Pankrác, lebo ak môžete vedieť, je po rekonštrukcii nedávnej. A vidíte, že veľmi je to tu pekne urobené, nové osvetlenie, vidíte tu jasnejšie, nové čierne tabule oznámenia a aj tuto taký hliníkový materiál. Takže ešte som stále na stanici Pankrác a chcel som vám ukázať nové eskalátory, ktoré nie sú ako celé plechové, ale sú zo skla. Pekne tu vidíte, ako sa točí ten pás, a všetko pekne vidíte, hej, že nie je to tam plné a podľa mňa už na to ani nebudú dávať tak často reklamy, ale myslím si, neviem, že vandalov to veľmi zaujme a budú tam chcieť zanechať aj trochu svojho umenia a ideme sa po nich vyviesť. Počujete, že sú veľmi tiché, nie sú veľmi hlučné, sú pekne čisté, krásne nové. Takže teraz sa nachádzam práve ešte stále na stanici Pankrác a som vo vestibule a aj, ako viete, aj ten vestibul prerábajú. Je to tu krásne, čisté, nové, žiadne grafity, reklám. Tie reklamy skoro ani neuvidíte, keď ste za všetkou tou krásou. A sú tu teda nové čierne tabule, ktoré majú byť lepšie a čítalnejšie. Prerobili všetku podlahu, steny, strop prerobili, nové lampy, nové kamery, lebo aj tie kamery už boli staré. Pridali sem, čo tu nebývalo, tabule pre metro, kde sa ukazuje čas, za koľko príde vlak, lebo buď tu boli, alebo boli vypnuté. Vidíte, tu je krásne prechod do shopping centra Arkády Pankrác. Všetko prerobili aj steny do vstupu. Proste krásna stanica nová. A hádam, takáto krásna stanica bude aj stanica Flóra, keďže ju teraz prerábajú. Nachádzam sa na ďalšej stanici, ktorá je najtemnejšia na linke C a je to stanica Kačerov. Táto stanica je najtemnejšia z toho dôvodu, lebo vidíte to osvetlenie. Večer, keď je prázdna, obávate sa tu aj možno niekedy o svoj život, čo sa tu môže stať. Na tejto stanici sa stali všelijaké veci, už tu padol človek do kolejišťa aj kedysi, aj teraz sa stáva. Hej, čo sa tu stalo, ale podstatné je, že tiež sú tu nejaké legendy a táto stanica bola prvá otvorená a od svojho otvorenia nebola rekonštruovaná. A tá stanica vyzerá hrozne, v dezolátnom stave všetko zatečené, pretečené. A my sa teraz presúvame na linku A, kde sú ďalšie najtemnejšie stanice. Takže teraz som na ďalšej, najtemnejšej, najstrašidelnejšej stanici, ktorá je Želivského na linke A. Ak sa pýtate, prečo táto stanica je desivá, temná alebo strašidelná, no pozrite sa na to osvetlenie. Osvetlenie nebolo menené od jej otvorenia. Tam praská už pomaly, ale isto. Vidíte, že tuto prebliklo práve, skoro všade je to špinavé. Tá stanica nebola rekonštruovaná od jej otvorenia. Tieto boky, to sú z medi. Tá meď pomaly, ale isto mení tú svoju farbu, hej, po tom čase.
takže nemenili to. Tá stanica sa má rekonštruovať po zrekonštruovaní stanici Flora, ale je to až ďalšie, lebo po stanici Flora nasleduje stanica Hračanská. Aj tu budú zatvárať, lebo že je veľmi stará. Pozrite sa na tie steny, celé pografitované. Síce umývajú to, mali by, existujú aj nátery, že keď sa to natrie, tak by sa tam nemohlo dať nič nagrafitovať, že by to zišlo a dá sa to aj umyť, ale zrejme to tu už nerobili. Hen tam sa napríklad, pozrite, to je dobrý príklad svetla, ktoré nejde. To je špinavé, jak neviem čo. A toto, to je není to ani bývalý vstup, ktorý uzavreli. Vedie to niekam do podzemia, kto nikto nevie, kam to je. Sú tam len také nástroje a my sa presúvame na linku B, kde je ďalšia stanica. Takže teraz ďalšia najstrašidelnejšia aj najtemnejšia stanica na Bčku je stanica Palmovka. Prečo je temná? V noci tu skoro nikto není. Jej okolie je dosť strašné, hlavne také autobusové nádraží, čo je hore, je úplne znehodnotené grafitmi a všeličím možným. V noci je dosť temná, nikto tu skoro není. Osvetlenie nedávno menili, ale kedysi svietilo na žlto asi ako hore. A to bolo asi tak všetko. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo, dúfam, že vás bavilo. Dajte mi prosím naň like a odber a keby ste mali nejaké ďalšie nápady na ďalšie video, napíšte ich dole do komentárov. Všetky legendy zo všetkých staníc budete mať v popise videa. Ďakujem a dajte like a odber.